Čo sa tu zase deje? Moja, robíš lovuške? Ty si si na tú lovu nejak zasadla v posledných dňoch, že? Trošku s tým máme problém, lebo Stelinka si malinko chvíľami neuvedomuje, že Lola není bábika. Aj sme si čítali takú knižku, že psík není bábika, že? Ale... Hauko? Hauko. Ako chytáme Hauka? Nie pod krk. Kde chytáme Hauka? Pod brúškom. Za brúšaka, vieš. Dobre. A ukáž, ako chytáme Hauka. Pod brúškom. Vždycky pod brúškom, dobre. Tak. Moja. Ako? Tak, tak, vždy pod brúškom, dobre? Nesie sa hore pani M obed zo včera. Posledná porcia, tak hadom to zje. Jednu porciu sme nechali ňufovi na zajtra do roboty a ja budem zajtra zase variť na ďalšie 2 dni a dnes neviem, čo budeme jesť. Dneska sa najeme mimo domova. Idem rovno natočiť to teraz, kým mám túto emóciu, lebo nechcem sa k tomu už potom cez deň vrácať a proste dnes ma celkom tak zasiala taká správa, že jednej zahraničnej blogerke proste zomrela dcérka trojročná a nechcem o tom nejak siahlo rozprávať, len to povedať, že ma to zasialo, že taká malička bola, že to išlo strašne rýchlo, že vlastne tuším pred mesiacom jej to nejak písala ten post a že proste, že jej našli na hlavičke nejakú vec a teraz zomrela, no. Tak ma to celkom tak zasiahlo a no, proste to takto zo mňa vyšlo von, no. A chcela som tým len povedať to, že vážme si naše deti, lebo nikdy proste neviete, na ako sú tu dlho. Stelinka, zostaneš tu s nami? Zostaneš tu s nami? Veľmi. S nami? Ok, s nami. A pusinku si dáme. Krásna si, krásna si. Barám, barám. Poď. Nie na silu má hádzať na zem, nie na silu. Nie, barám, barám, buď. A buď. A buď. A buď. Kontrolná otázka. Stelinka, zostaneš tu s nami? Aha. Aha. Zastavili sme sa zase tuto, pretože minule vám Ňufo hovoril, že musel tu objednať jedny lieky, tak sme sa po nich ešte zastavili pre paniem. Áno, správne. Áno, správne. Sú zase v inom obale. V inom obale. A sú s predloženým uvoľňovaním. Výborne. No a teraz akože dohadujeme sa, že či ideme niečo zjesť, pretože už nemali sme pre nás obed. To sme vám už hovorili. Tak Ňufo hovorí, že by si dal... Mäso. Mäso. A tu sa pýtam Cerendy, Stelinka, čo by si chcela papať? Žaby. Čo by si chcela papať? Žabíky. Žabíky a ešte? Mäso. Mäso. Výborne. Není to náhodou tvoja dcéra? Myslíš, že je. A pripraví sa, pozor. Start. Čo si teraz pred chvíľou povedal? Že ak je trčia tie vlasy spod tej čapice, že úplne, keby úplne iné dievčatko tam sedelo. Normálne ju pustí z hora. Dva. Drža. Dva. Drža. Drža. Dva. Práve budete svedkami krkolomného pádu. Prestaň. Vypejte pozor. Štát. Juuu.
nejaké zrútené. Tam je to nejaké zrútené, tam nechoď. Tu sme pri takej veži. A možno sme vám to už aj hovorili vo vlogu, že toto je preslavená veža. Ktorá keď som strážila malého samka, ktorého si pamätáte zo starších vlogov, tak to bol proste úplný drobec. Tak mi tam vyliezol až úplne hore. A keď videl, ako je to vysoko, tak nechcel ísť dole. Takže ja som tam po ňom musela ísť. A takto som sa tu po ňom štverela. Ľudia sa na mňa pozerali, hanba bola. Toto akože, ja obdivujem tých lescov. No ja to neviem. A malý Ríšo to robí. Malý Ríšo, hej. Teda neviem, či toto konkrétne, ale že nejak ho baví lozenie. Čiže on tam vošiel a nevedel ísť. On vyšiel len tam úplne hore. A ja som sa musela proste túto, dodnes ja neviem, ako som sa tam dostala, spotená som bola až za ušami. Úplná hanba, úplná. A túto som sa votrela do tohoto priestoru. A tam som mu ťahala nohu, že poď už dole, hýbaj, lebo... A potom dole jak zišiel? Ja som ho nejak držala, ja už si to nepamätám. Nožičku, to? A ideš. Skoro si hore. Takže oprava, nebolo to cestie tóny, lebo to mi doteraz bolo divné, že jak by som ja toto vyliezla, ale už aj toto bolo pre mňa náročné, tak išla som cestie to diery tuto. Ale hej. Je to rozbité. No však to bolo pred 8 rokmi, či kedy. Tu som išla hore a tuto som ho ťahala za tú nohu. Tak dáte to je to v pohode, lebo máš sa kde chytiť aj nohu. Máš sa kde chytiť, ale si zober, že pre človeka, ktorý to v živote nikam neliezol a všetci ale, po vás kúkajú, tak hamba. No tak. Kde si máš dať nohu, jak tade to? Však nebolo mi to jasné, jak ja by som sa cez toto dostala. Hlúpo sveta. Áno, túto cez tieto diery sme liezli. Hlavu a ideš. Tu mám ruku. Tak, tu sa chyť. Tak. Máme daj ruku. Máme ruku. Ruku. Tak, a ideš. Tak, a ideš. Tu sa chyť? Drž sa. Tak, vylez. Tak. A táto ťa počka tam. No, choď tam za tátom. Pekne najprv nohy. Prvé nohy. No chodíš, chodíš, nech môžu sa aj ostatní šmiknúť. Chod za tatom. 3 a ideš. Budeme súťažiť o tú kolobežku. O tú v Lidli, trúlko. Jaj? No až raz to musíš prečítať. Kupuješ zmrzliny a nanuky a odosieláš pokladničné bloky. Tak áno. Tu je niekto užívateľ, pozrite na to. No pozrite na to. Tu si niekto úžasne užíva. Kto sa to tu smeje? Kto sa to tu smeje? Nie, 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 ty nie do vody. Už asi 50. zastávka odtiaľ, čo sme prvšie sme sa zastavili už asi pri, ja neviem, 10. tomto bačorisku a hádžeme kamienky. Posledný. Vác. To som zvedavý, jak toto dopadne, lebo zastavili sme sa pri obi, teda v obi. Lebo túto slečinka, panička si zmyslela nejaké tvárnice na záhradu. Ja som si nič nezmyslela. Proste som dostala nápad, tak ideme sa pozrieť, či by to bolo zrealizovateľné. No a mala nám práve zaspala, takže Ňufo hovorí, že na tú chvíľu nebudeme kočák, že ona si vzobere na rukách. A čo, však som sa nanosila aj dosť. Ale už neváži 3 kila. Ja som ju nosila, aj keď nevážila 3 kila, ale... pomaly 13. Áno? Mala som zobrať ten kočák.
Dobre, priznám. A práve som si vedomil, že asi by sme si mali zobrať rúška. Lebo však v interiéri to ešte treba mať. Veľká je zlatúčka, bože môj. Steli. Steli. Fúka vietor, dúfam, že niečo počujete. Voby nemali také tvárnice, ako si predstavovala túto kolegynka, takže sme ešte zašli cestou domov do Mercury Marketu a tu majú ešte toho menej a dokonca ešte drahšie. Ahoj. Ahoj. Už sme hore a nechceme sa baviť s tátom. Prečo sa nechceš baviť s tátom? Ideš k tátovi? Nie. No, asi sa zle vyspala, zobudila. Každopádne, prečo sme takí modrí? Niekto písal do skupinky v našej dedine, že v našej dedine sú nejaké stavebniny, že tam to majú, lebo Ňufo pridala do tej skupiny takú fotku, že presne čo chce a tam jej odkázali, že však v našej dedine to predávajú. Ale už je piatok, už to bude predpokladám zatvorené, ale pôjdeme sa aspoň pozrieť za autom, že kde by to mohlo byť, lebo my absolútne netušíme, že to máme nejaké stavebniny. Takže teraz pôjdeme okolo, zistíme, či to tam naozaj také niečo je. A v pondelok by sme prípadne mohli ísť po to. V pondelok nastáva pre mňa jedna zmena, ale o tom potom. Neviem, prečo som taký tmavý, čo sa stalo s tým foťakom. Každopádne ešte sme si urobili zastávku v cukrárni v Dunajskej. Tu mám 3 obľúbené punčové kocky a 2 čokoládové rolády. Ňufi hovorí, že ja si potrebujem dať súrne do papule nejaký zákusok. Poďme do cukrárne, hovorím. Dobre. Tak som vybehol, do 6. majú otvorené, je 17.45. Takže len tak som to stihol a obľúbené tunčové kocky sme tiež dostali. Tak ako to môže byť ešte lepšie?